Súťaž sa teda organizuje už 8 rokov, ako som povedala, vždycky na jeseň. Jeseň sa niekomu spája s opadaným listím, so zubatým slniečkom, s ochladením sa. To máme aj dneska vonku, sa nám ochladilo riadne, aj nám prší. A preto sme sa práve rozhodli, že tento ročník tekvicu sporiadame tu v kultúrnom dome, aby sme nemrzli, aby sme nemokli, aby nám bolo pohodlnejšie. Skôr ako začneme, by som vám rada odozvala pozdrav od pána primátora a pani viceprimátorky, ktorí sú momentálne služobne odcestovaní, takže nemohli sa zúčastniť tu. Okrem toho, bude teda ešte členkou poroty aj pani Miriam Slančíková z materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča a Radim Vojtko, predseda Mládežníckeho parlamentu. No, som zvedavá, čo si on pre nás dneska pripravil, takže budeme čakať. Hádam sa teda aj dočkáme. Namiesto toho privítajte toto čudo. Prichádza kúzelník Wolf! Ahoj, Žarnovica! Ahoj! Ako ste už počuli, priatelia, môj nám je kúzelník Wolf, alebo deti ma volajú aj Wolfy, a dnes som sem prišiel. Dobre. Výborné. Aby ste videli, ako to vlastne kúzelníci robia, dáme si malý kúzelnícky vstup na hudbu a... Dnes, priateľia, budeme skúšať. Budeme tu do kúzla, kedy rôzne kúzly kúzelníci sa čakujú. A vám sa čakujú. Thank you.
poďme na kúzlo, spomínam. Mária. To kto ti urobil toto? Zatlieskajte jej. Ako to máš? Natália, poď z tejto strany. Priatelia, moja budúca ex-manželka. Natália. Ako sa voláš? Matúš. Vy dvaja ste už niekedy bavili takéto publikum? Matúš? Priatelia, okrytne si kúso. Matúš, to daj. Skontrolujte všetky tie kúsky. Skontrolujte, či nie sú nejaké mieny, či ho tam všetko skontrolujte. Najprv ukážeš prázdne ruky, že máš prázdne ruky takto. A povieš, hey, baby, sleduj. Hey, baby, sleduj. Hey, baby, sleduj. Dobre, a Natália, hey, baby, sleduj. Dobre, a teraz, prehnete papier na polovicu. Prehnete papier na polovicu. Tak, z druhej prázdne ruky urobíte korunku, ako nás nazvinu. Vidíte ten papier? Vidíte ho? Kúzelník ho natočí do ruky, fúkne, povie, hej, baby, sleduj. I kúzelník potlesk a zaceľuj. Fúkni prúd, som otvoril ešte dobre, zadívaj sa povedz, hej, baby, sleduj, a prázdny packa. Kúzelník, si lepšia, kúzelník, hej, baby, sleduj. Masakrujme ti vredenicu. Zarevacieš? Ok, nie? Čo myslíte však? Tak. Detská to ešte nevidia, ani ty to nevidíš, ani ja to dokonca ešte nevidím, ale čertá sa nám tu. Opust, zo. Zatlieskajte Natálii! Ahoj, Natálka! Dobre, také epileptické teliatko. Dobre! Zatlieskajte mu! Dobre, to nie je všetko. Budeme kúzliť a tancovať naraz. Baby! Yeah.
Tekvice sú fajn, ale to sú na výstavu. Hej. No. A nemohli by sme zjesť tekvicu? No nemohli. OK, tak potom zjeme nejaké dieťa. Nezjeme dieťa. Ale neboj, tak na polovicu. Nedáme na polovicu. No, ja by som chcel deťom v tejto chvíli porozprávať rozprávku a ty ma budeš doplňať. Chcete, decka? Áno. Braček sa volal. A to láska. Braček sa volal Janíček a sestra sa volala, no dovolň. Dovolň. Sestra sa volala Heno. Lúči sa s vami kúzelný Wolf. Ahoj! Ahoj! Inžinier Jozef Piecka, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu. Pani učiteľka Miriam Slančíková. A predseda Mládežníckeho parlamentu, najmladší Radko Vojtko. Mali strašne ťažkú úlohu, pretože tie tekvice sú úžasné, úžasné nápady pánovi vedúcemu. Ďakujem za slovo a pekne je presne podľa plánu, čiže o 18. hodine ideme k tomu, čo vás dneska samozrejme po tejto peknej zábavnej show asi najviac zaujíma. A to je vyhlásenie výsledkov 8. ročníka súťaže o najkrajšiu tekvicu. Takže porota, ktorej sme boli traja aj s prenesenými kompetenciami, rozhodla, a tu mal najväčšie slovo zase šéf Mestského mládežníckeho parlamentu, že cenu Mestského mládežníckeho parlamentu získala súťažiaca, ktorá mala číslo 9, a názov Mimony v Žarnovici, Natália Popracová. Ďalšie ocenenie, a to je cena oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Pritom sme sa zhodli všetci, dali sme slovo také vzájomné. A túto cenu získala štartujúci alebo tekvičky zaevidované pod číslom 7, názov Anielský svietnik, Zuzana a Adam Beňovci. Sa páči ocenenia. Ale diplom máte len jeden. No? Chcem vám pani viceprimátorky, bolo to delegované na mňa, ale ja som to delegoval na ďalších dvoch kolegov a pomohal nám aj Jemka Kreková. A túto cenu sme sa nakoniec zhodli, že získala tekvica zaevidovaná pod číslom 19, Ješko Želko, Sarinka a Karinka Dzurové. Nech sa páči. Cena primátora, takisto bolo delegované, ale rozhodli sme to v porote, kolektívne. Tekvica zaevidovaná pod číslom 14, dievčatko, autorka Lavrinka Pavlová. Nebojte sa vás dneska veci, to zaslúžia. Bola určená už keď ste sem prišli a videli ste, pretože tam asi niečo hodnotiť, keď je cena o najväčšiu tekvicu. Takže to sa asi všetci zhodneme, že je to číslo 12, Minion Tomáš Daniel. Teda názov sa volá Minion a výťaz je... No a blížime sa.
sa v finále vyhodnotenia dnešnej súťaže 8. ročníka o najkrajšiu technicu. Tretie miesto získala číslo 11, pán autorka Anna Mošková. Takže vidíte, nie je to len súťaž detí, ale aj súťaž seniorov. Ďakujem. Druhé miesto, štartovné číslo alebo súťažné číslo 5, Pirát Čierna brada, získava Robert Čarkezi. Samozrejme, takisto blahoželáme. I tým máme správny typ. Výťazom sa stáva číslo 8. Veverička z Doby Ladovej, autorka Veronika Nedeľová. Takže veľký potlesk pre výťaza 8 ročníka týmto najkrajšiu petitu. Nebolo príliš teplé počasie, ovplyvnilo to a samozrejme aj dnešné počasie ovplyvnilo celkom. Jakub Ďurí, názov Teplica, možno, že by bolo lepšie Teplička. Večer o 19. hodine je tu koncert František.